favor. Yum. See if you can turn the volume up. Yo. I think you accidentally turned it down. Čaute kamaráti. Toto je len veľmi krátke video, aby sme vás aktualizovali, že čo sa deje u nás. Aby ste vedeli, že ako sa nám darí, bo nejak netočíme videa poslednú dobu. Tak aby ste mali vám malú predstavu. Čau. This is my kiddo, Eli. Hi. Tak takéto jedlá jeme teraz, cca, skoro každý deň. Aké, okay, čo to je? Dá, rýža, pohánka, toto je uvarená pohánka, Maťa uvarila pohánku, je to vôbec ty, ne? Pohánkové risotto. Aj, uvarená pohánka. Pohánka. Asi 20 minút sa varia, nejaký mrzná zelenina a ďalšia zelenina. A šalotík. Aj. A tak, tam je nejaké anásy, nejaké juicy sem tam. Smutí, veľa smutí, ovocie, zelenina, pohánka, sem tam ideme na pizzu. Je toho veľa. Sme pohostení. Are you hospitable? Mhm. Nie? Máme tu... Zasobu byliniek od Miograda. This is also meal. Bravo for cooking. Thanks. Tak len tak, no aby ste vedeli, že pohodička, že nejak to... Neriešime úplne teraz strikne s rôd stravou, lebo tak proste sa... Riešime iné veci, akože napríklad ja riešim úplne psychické veci a... emocionálne a také proste všetko, čo to je realita a existencia, tak. Nejak teraz momentálne nemám nejakú extra silnú potrebu niekoho iného presvedčať o ničom, ani nič nepotrebujem si dokazovať. Proste akože nič proste. Najradšej by som išiel do lesa na pár dní a úplne mal kľud. Alebo sa na nejaký pôst dlhý. A proste takto je mnoho, čo príde. Proste základy sú vás stráva, lebo to je také proste prirodzené a keď máte uvariť niečo fajné, nejaké cestovinke, tak veľmi rád si dám, lebo je to s láskou varené a to je dôležité pre mňa. A že také chutnička a že to nemusím robiť ja. Tak sa majte, ahoj.